Takže ľudia poznajú kaučukovníky asi 500 rokov od druhej cesty Krištofa Kolumba do Ameriky, Brazílie. Tu v Thajsku sú originál stromy samozrejme tiež z Brazílie. Asi 130 rokov, viac plantáží, 50-60 rokov. Originálny názov majú kaučukovníky, kauču alebo hevea a v preklade to znamená strom, ktorý plače. Latinsky je to Hevea brasiliensis. Plačúci strom z Brazílie. Prvýkrát režú kaučukovník, keď má 7 rokov. A s jedným kaučukovníkom môžu pracovať iba 3 dni a jeden deň vždy potrebuje strom na oddych, na regeneráciu, čiže 3-1-3-1. Produkcia kaučuku 3 dní práce, jeden strom je od 300 do 700 gramov kaučuku, malý alebo väčší strom samozrejme. A tento produkt môžu predať od 40 do 60 batov 1 kg. Čo je zaujímavé možno pre vás, ľudia pracujú iba v noci. Cez deň je totiž to horko, vedro, ľudia keď pracujú cez deň, šťava vyteká 4 minúty, 10 minút a v noci tečie od 40 minút do 2 hodín. Tiež keď je sezóna dažďov, ľudia nepracujú. Dve príčiny, prečo nie, je veľa vody v stromoch, to je vidieť aj teraz, že riedka je tá šťava a strašne rýchlo tečie. Čiže strom sa rýchlo odšťavuje a rýchlo by aj zomieral. A za druhé je tam veľa vody a ten kaučuk má aj zlú kvalitu. S jedným stromom možno pracovať 35 rokov, keby pracovali cez sezónu dažďov, tak iba 12-13 rokov, čiže tretinu času. Kaučukovníková plantáž, ktorá má 500 stromov, mesačná produkcia v batoch je od 15 do 18 000 batov a 2 až 3 ľudia musia spôsobom takým. Dovnútra 100 častí kaučuku, miešajú s 20 časťami síry, 28 častí kysličníka olovnatého, trošku terpentínu k tomu. Musí to stáť do 40 minút do 1 hodiny. Keď zbadáte konzistenciu ako želé, bielej farby je to ináč, vyklopí sa to rúrov alebo vycapká sa rukami, alebo ako prvá tá voda, tá hrubá. A potom sa to lisuje cez hrubší list 2-krát, cez tenší list 1-krát, vysuší sa vonku, príroda, vysuší slniečko a vlastne krepa sa to volá, tento finálny produkt. Alebo surová guma je hotový. Ste si čuchli k tomu? No, smlí to už úplne, má aj arómu ako surová guma, presne tak. Smlí, no. A nie len pneumatiky, ako sme sa bavili, ale všetko, čo je z gumy alebo z plastu, treba trošku prírodného kaučuku tam. A tento proces spracovania, ktorý som hovoril, sa patentoval v roku 1844 Charles Goodyear a prvú pneumatiku, prosím pekne, z gumy ešte bez vzduchu, vo vnútri je normálne plná guma, patentoval v roku 1888 Dunlop. A Dunlop tiež pneumatiky. Dunlop bol pôvodným povolaním zverolekár. A spravil prvú tú gumovú obruč na bicykel pre svojho syna, ktorý mal problém s chrbticou. Aby ho to netriaslo, neklepalo, chrbát ho nebolo, tak už spravil gumovú obruč na bicykel. To je pravda. Ktorý tu pracuje, musí očistiť za deň asi 600 kokosových orechov. Cez deň pracujú iba ženy a muži zbierajú kokosy niekde v džungli, po obede prídu pred večerom a musia samozrejme pracovať tiež. Každý človek 600 orechov, ako sme hovorili. A 150 rokov dozadu neboli kokosové plantáže na ostrove Koh Samui. Čínska komunita ľudí prišla a tí ľudia vybudovali všetky kokosové plantáže, asi 2 milióny paliem. A malý ostrov Koh Samui produkuje posledných 5-6 rokov asi 3,5 milióna kusov kokosov mesačne. Každý mesiac. Čo je zaujímavé tu pre vás, môžete ochutnať čerstvé kokosové mlieko, keď to kúpite v hoteli, alebo v reštaurácii, alebo kaviarni. Neviete, či bolo trhnutý včera, alebo pred mesiacom. Tu ráno bol ešte na kokosovej palme a po obede už môžete vychladené kokosové mlieko piť. Alebo, čo doporučujem, každý kupuje vážne, tu je to aj lacnejšie, kokosový olej 100%, na opalovanie, má tu už ochranný faktor vo vnútri, alebo aj na šaláty, tento je aj na varenie, aj... Aha. OK, tak keď tak zaplatíme 2, že budeš to ísť jedný. Das Weiße ist noch nicht so richtig reif bei mir. Das Weiße ist noch nicht so richtig. Das meinen Sie? Ja. Das ist Fleisch. Ja, aber da kann man okay. Das ist Fleisch. Weil ich habe einen gekauft, mal so Kokosnuss. Die
To hovorím, že tu je čerstvý. A vynikajúci. Je to cítiť. Jo, fajn, sladké, dajte ešte. A objem toho kokosového. With our tea, about drink, we have one more thing for the coconut oil. This one. Normally, on Samoy Island, this one for the coconut oil, we have to raise it. We have hot and cold. Aj ovocie, no ale... Pána, pozri, jak to je dlahučko. Berem to. Si ber. Chceš? Dobre. Holy! If you like, we have a pan for the coconut oil. This one is very good. Spokojný z kokosu. Hore nad kabínou sú dve miesta. Chcete sedieť na streche? Jasne? Také, ja neviem, či som... Ja určite. Alebo nie? Ježiš, Dana, ty ho, sleduj. Ty krávo.
jak kaštanko vyzerá, tak jak ličí a Sicilia presne. Ale lepšie bytovo.